Dobrý deň, moje meno je Roman Večerek a prečítam vám poviedku, ktorú napísala Daniela Romanová trochu iná rozprávka o medovníkovej chalúbke. Kde bolo, tam bolo, kedysi veľmi dávno, žila jedna takmer 300-ročná babička. Do okrúhlej 300-ročnice jej chýbalo len 220 rokov, ktorá sa z nie celkom známych príčin ocitla domova. Do domova dôchodcov sa jej iznechcelo nechcelo a akú z kartónu si pod most postaviť nemohla, lebo sa pod žiaden nezmestila. Tak sa rozhodla pre ekologické a ekonomické bývanie. Veď ak sa môžu stavať domy z plastu, slamy, kontajnerov a podobných nezmyslov, prečo by nebolo možné postaviť si ho napríklad z medovníkov? Upiekla ich 2 milióny plechov plus mínus dve srdiečka zlepila ich cukrovou polevou a o niekoľko dní sa mohla nasťahovať do krásneho, voňavého domčeka. Raz sa však vybrala na poštu po dôchodok a chalúbka ostala celkom opustená. Chvíľu po jej odchode sa pred chalúbkou zjavili dvaja tínedžery, chlapec a dievča s novým tabletom v ruke. Zastali na pár krokov od domčeka a pustili sa do rozhovoru. Kde veri ti to vlastne sme? Spýtala sa ľúbezným hlasom dievčina. To GPS nejako blbne vraj nemá pripojenie na net. Snažil sa chlapec vysvetliť situáciu. Nehovor, že si predrbal aj posledné dáta. Ako sa teraz dostaneme domov? Kľúč, skúsim pohľadať nejakú WiFi. Nie je možné, aby na turistickej trase nebol signál. A tak sa Jano pustil do hrdinského vyhľadávania signálu, v ideálnom prípade bez hesla, aby sa jeho drahá dostala šťastne domov a aby ju v tomto nebezpečnom prostredí nezožal vlk, veverička, žirafa, krokodíl alebo iné slovenské lesné zviera. Jeho úloha veru nebola ľahká. Skúšal sa pripojiť na internet na čistinách v hĺbke lesa dole pri zemi. Keď už situácia so signálom vyzerala úplne zúfalo, vzal tablet dokonca do zubov a vyšplhal sa s ním na strom. Ak by aj nechytil signál, kliešťa si otiaľ určite odniesie. Zrazu prekvapenie zhýkol, dokonca skoro otvoril ústa a tablet zhodil na zem. Bleskovo sa však ovládol a zliezol dole. Kokos, vieš, čo som videl? Nejakú starú chajdu. Poviem ti, tu uprostred hory mi príde úplne od veci. Ale vonia fakt dobre. Poďme to kuknúť. Marienka, alebo ak chceme veriť jej facebookovému profilu Mary, mu najprv odmietala uveriť. Keď si však uvedomila, že v tzv. starej chajde môžu mať niečo ako zavedený internet, súhlasila. Pred babičkyným unikátnym príbytkom obaja vykríkli od prekvapenia. Domček z perníka, veď to znie ako rozprávka pre narkomanské detičky. V okamihu sa však utíšili, spravili si niekoľko fotiek, aby budúce pokolenia mali na väčšie časy zdokumentované, v čom žili ich predkovia, párkrát zbytočne mykli zamknutými dverami a vysypali na adresu majiteľa toľko nadávok, až sa z nich hory zelenali, samozrejme len tie, v ktorých sa ešte malo čo zelenať. Lenže čoskoro ich hlad priviedol k pokoju a k vyhrizeniu si otvoru do domu. Postupne ho zväčšovali tak usilovne, až krásny domček celý zlikvidovali. Keď sa babka vrátila domov a zistila, že už domov nemá, takmer začala zúfať. Spustil sa však silný lejak a jej zuby začali drkotať od zimy. Vtedy, ako sami snať uznáte, je zúfanie veľmi nepohodlné. Nuž naša drahá babička sa radšej pustila do premýšľania. Vybrala sa späť do mesta a zistila tam všetko, čo sa len dalo o montovaných drevených domoch. Nemala síce peniaze na zaplatenie stavby na kľúč, no zohnala si dáke dosky a nejako ho skúsila zmontovať aj sama. Viac menej sa jej to podarilo a chvíľu mohla byť aj spokojná so životom. To si však nevšimla, kto sa k jej drevenej chatke blíži. Po chodníku sa k nej pomaly blížili dva červotoče. Červotoč 1 a Červotoč 2. Žiaden z nich nemal priam mimoriadne pozitívne myslenie. Nečudujme sa im, veď ani sami si nespomínali, kedy sa naposledy riadne najedli. A vieš, prečo takto hľadujeme? Začal debatu Červotoč 1. Kvôli tým sprostým likožrútom. O deti sa to poriadne nepostará, do ich vložia, celý strom im pokojne nechajú, len aby im neškriekali a idú si užívať život. Ja, aby som ich najradšej postriekal niečím silným, aby konečne vykapali a aby bol od nich pokoj. Červotoč 2 podľa všetkého ten pokojnejší z dvojice odvetil: Čo ti za zvadí? Kričíš, ako by si sa po ich odchode chystal zožrať polovicu lesa. Aj tak je zo všetkého najlepší už hotový nábytok. Och, čo by som dal za takú dubovú stoličku s červeným čalúnením? Alebo za takú starožitnú lipovú sošku? Hovoríš tu o chutnom, lahodnom nábytku. Povedz mi však, kde ho chceš nájsť? Dnes máš pomaly všade drevotriesku a tá strašne lezie do zubov. Ak aj niekde natrafíš na kvalitný drevený nábytok, zistíš, že si do nej ani len nehryzneš, tak silno ju naimpregnovali. Slušný červotoč musí byť v tejto krutej dobe vďačný za každú prehnitú dosku. Sťažoval sa červotoč jeden. Dosku? Pozri sa, tam ide celá hromada! nadše skríkol Červotoč 2 a dal sa do behu. Stalo sa to práve v okamihu, keď sa ocitli na vršku pred babičkinou drevenou chalupou. Hoci ju babička nepostavila z lipových, ale len z obyčajných drevených dosiek, Červotoče radosne zamávali tykadlami a s chuťou sa do nej pustili. Po jedle, aby ukázali svoju slušnú výchovu, Úhľadne uložili na kôbku okenné tabule a kľúčky od odverí, pričom si dvoma najtenčími triesočkami vyšpárali nečistoty spoza hryzadiel. Pochválili, že domček bol výborný, znamenite sa im hrízol, no ak by ho stavali oni, tak ho trochu prisolia. Zamávali tykadlami a nasýtení odleteli preč. Tento raz bolo pri babičkinom návrate slnečno, teda si mohla zúfať, koľko len chcela. A zúfala si, verte mi. Nebola by to však ona, keby si opäť neporadila. Zohnala kopu starých plechov a šikovne si už tretí raz postavila nový príbytok. Po jeho dokončení prisahala, že z neho už nikdy nevýjde. Aj dôchodok si radšej nechá nosiť domov. V našej rozprávke by však bolo veľmi prekvapivé, keby ju opäť nenavštívila dáka pažravá dvojica a tak sa pri nej zjavila prvá korózia a druhá korózia, obe familiárne nazývané tiež hrdze. Prvá korózia bola zjavne v nie veľmi dobrej nálade. Počas celej cesty k chalúbke frflala Bolo by treba poslúchať ťa, Vraj zberňa železa, som v celom okrese nevidela. Ja zapíšem do dejín, ak niekedy povieš niečo rozumné. Nekrič, veď sa nedeje nič také strašné. Tíšila ju druhá korózia. Jez budeme, neboj sa. Vede, nadávaš na nedostatok železa, ako by si bola nejaký Róm. Oh. Vtedy sa druhá korózia zarazila, lebo ona je tá Posledná, ktorá má právo urážať farebných. Čo skoro však zmenila tému. Nevravela som nič o zberni železa, iba som zazrela babku, ako zháňa po okolí kúsky starých kovov. Ale ak si ma nepočúvala, tak to je tvoja chyba. Vraj babka, čo nám nosí na kvopku kráľovský veľký obed. Čo tam chceš vlastne nájsť celú kostru z bicykla? alebo nepochromované zábradlie z 9 poschodového paneláku? Zlatá moja doba je mizerná, už aj pre hrdzu. Budeme radi, ak tá babizňa doniesla aspoň štyri klince. Tie klince skutočne aj našli. A tiež objavili babičkin celokovový dom, na ktorom sa vykašľala na ochranný nátier. Najprv síce od prekvapenia do seba dostali iba niekoľko kúskov, Neskôr však z príbytku zjedli toľko, až sa stal neobývateľný. To bola už aj pre inokedy trpezlivú babičku posledná kvapka. Vzala všetky svoje úspory s úmyslom postaviť si z nich riadný murovaný dom a z toho, čo z nich ostane, vyžije až do svojej smrti. Nápad to bol skvelý. Bohužiaľ, ho bolo možné zrealizovať iba ak by sa jej financie 10-krát zvýšili. Niekto by jej doplatil polovicu ceny jej budúceho domu a keby potom do týždňa umrela. Preto zašla do banky, kde si požičala potrebné financie s bezkonkurenčným úrokom, presnejšie s jednoznačne najvyšším na Slovensku. A tak babička ani sama nevedela ako sa jej domček čoskoro hrdo vypínal na lesnej čistinke a ona sa doň s radosťou nasťahovala. Lenže nebolo jej dané dlho sa z neho tešiť. Po krátkom čase sa ocitla pred vážnou dilemou. Buď zaplatí banke splátku, alebo neumrie od hladu. Rozhodovanie ťažké nebolo. Na banku nemyslela prvý mesiac, potom druhý a bola by tak spravila aj v treťom mesiaci, keby jej na dvere nezaklopal exekútor. V tom okamihu sa dozvedela, že exekútor neklepal na jej dvere, pretože ona už nemá ani dvere, ani murovanú chalúbku, no vlastne v tej chvíli nemala vôbec nič. Vtedy ju od zlosti trafil šľak a babička klesla mŕtva na zem. Po babičkinej tragickej smrti sa konal pohreb. Keď si uvedomíme, aký osamelý život viedla, určite ostaneme prekvapení, koľko trúchliacich sa s ňou prišlo posledný krát rozlúčiť. Za rakvou kráčali Janko a Marienka, červotoč 1 a červotoč 2, prvá korózia s druhou koróziou a na konci smútiaceho sprievodu šiel súdny exekútor. Tak to je na dnes všetko, priatelia, a už o týždeň v pondelok sa môžete tešiť na ďalšiu poviedku z pera mladých autorov. Alebo si ju môžete aj prečítať na webovej stránke www.osveta.dk.sk. Teším sa v pondelok.